Takže čaute, my sme tu v Minecrafte a Áno, ideme hrať. áno, ideme hrať. Natáčať, nie hrať, Peťko. Chápeš? Počkaj, kde som? A tu som. Dobre, Takže z tohto servera budeme natáčať. my sme si tu už trošku posekali stromy, Bude z toho ale nevadí. server, teda séria. Oho. Dobre. Zastavený môj pes. Dobre. Takže Peťo. Či aký Peťo? Pepo. No veď. Pepo. To sa neviem. A ja som, ako sa budem ja volať teda? Jariseko, alebo Však art. alebo ako? Čo ja viem? Jariseko. Ja si dávam všade Jariseko, no tak bože. Tak Yes. Jariseko. Dobre. Tak Jariseko. No dobre. Dobre, len som skontroloval, že či sa to natáča. Dobre. No. Ja si toto trošku opracujem, hej, aby ste... Kde budeme bývať tu, v Bažinách? No, není to zlé. Tak ja som už našiel aj celkom také dobré miesto. No tak počkaj, ja si ešte vyonekám, čo ja viem čo. Čo si vykraftím? Supportni zatiaľ. Hej, počkaj. Vytvorím si meč. Ja som trochu o všetky veci prišiel, Hej? lebo ja som bol proste a ja som videl na zemi voľaký stone, vieš. Aha. Tak som ho išiel vykopať a pod ním bola hneď lava, som tam skočil, no. Tak. Už asi nebudem vidieť tie veci. Vidím lát. Môže byť? Však ja som našiel miesto, poď. Hej. Budem bývať na lade. Ale nie. Ale na ice by som mohol bývať, čo? A to je to isté. Dobre, takže... Tu máš. Trtko tam bol. More. Psov je tu jak na stranných. Dobre, tu máš. Blue bary. A dáš mi voľaké drevo ešte? No, drevo mám. Počkaj. Mi hoď ešte. Tak tu máš toto. A toto. To stačí. A ja si myslím. No dobre. Takže mohli by sme si spraviť trošku dom, lebo trošku sa tu smieva. Ale Ešte si spravím. iba trošku sa smieva, nebojte sa. Iba trošku. Zabijem psa? Na čo? Pôjde po nás celá svorka, to je na hovno. More, ale prása je tu ledva jedno. Tu som bol. Ježiš. Dobre. No dobré. No, to je môj brat, je dosekaný trošku. Ale v pohode inak. Kde si zase? Mizol. Však kameň kopem. Dick? Kde? Tu dole. Ach, boha vyjebaného. Jebem ja tvojho boha vyjebaného. Tu je. Tinďur. A toto bude naše prvé video a ešte budeme okrem Minecraftu točiť CS-ko 1.6 No, a Ace of Spades. áno, ale to ja natáčať nebudem, lebo mne to trošku laguje, lebo vlastne, no viete, nie každý má milióny na super počítače, no tak. Čo? Počkaj, ty toto natáčaš? Nie. Ty to natáčaš. Vedel to natáčam aj ja. Nie. Nie? Veď ty to natáčaš, hej? Dobre. Na čo to ja budem natáčať? Bo budeme natáčať obidvaja, aby ste vedeli, okej? No. Tak ak niekedy budem so skinom ja začínať, tak sa nebojte. Hej? Dobre. Tak. Ja mám Minecraft kúpený, ale... Vlastne... Čo?
Ja som ho predal. A potom som znovu začal, lebo už som zabudol heslo. Tak ale, Idem vám dať ešte kameň. a ozaj nebuďte nahnevaní, ak náhodou budeme používať slovenské výrazy, lebo my sme doteraz, viete, no, Slováci. Sme Slováci, tak slovensky hovoríme, no. Čo vám ja poviem. Spravil som si kameň more. Tento pickaxe, hej. Ach, Takže tie veci, že chromkáš alebo budeme no, vieš čo, ja by som vravel po slovensky všetko, lebo vieš, niektorí sú začiatočníci a aby nevedeli. No, vedzte, vieš, fakt. Je to taká tma, že keď vidím ledva mama a ja mám ešte ten krúžok, ak vieš, Pepo. Ešte ten krúžok na tej obrazovke, ježišmária. Tak vyzerá. Neviem, čo to je. Aha, okej. No, dobre. Dobre. Takže, čo spravím? Aha, ja už viem, čo spravím. Idem vykopať strom. Nie, nejdem vykopať strom. Ja proste spravím sekeru. To som chcel ja fišnúť. A ináč, toto je môj brat. Je dosekaný trošku. Ale nie. To je môj kamarát. A tebe to tak laguje trochu. No. To je potom niečo so serverom. Nevadí. No. Nemusel by lagy ukazovať na videách. A my ináč používame nie Fraps, hej, aby ste vedeli, lebo Fraps je dosť dobrá hovadina niekedy. A ešte pre takých začiatočníkov ako sme my. Lag letí to úplne. More. Tak. Áno. My si nájdeme, akože nie sme neschopní, hej, ale... Kde som, Peťo? Či Pepo, bože. A teraz? Jo. A teraz? Ach, bože. To nestopí. No dobre. A teraz som kde? Dobre, okej. Au, to som nemyslel. Dobre, a teraz. Ja by som tohto psa zabil, ale no tak je to presne vraj najväčší priateľ človeka, takže asi by som ho nie veľmi rád zabil. Tak to je jedno. Otvor človeka. No, plúca otvoríš. Človeka otvor, plúca otvoríš. Nepochopil si? Nevadí. Čo? Nevadí. Idem nasadiť stromčeky. Ja idem sadiť stromčeky. A nemohli by sa tu spawnovať milión zombíkov a pavúkov, hej? Takže milión zombie a milión spider. Takže Spiderman, chápete? Dobre, Spiderman. Milión spider. Čo je?